sa jedna len od prvej kolo. Kategórii Twin, kde je to stále medzi Najmanom a Hanzelikom mimoriadne tesné. V podstate sa jedná o dvoch šampiónov, keďže Najman bol najúspešnejším jazdcom.
triedy nad 600 kubických centimetrov o 16. hodine a 45. minúte. O nejakých 9 minút bude otvorený padok pre jazdcov kategórie 600 kubických centimetrov.